Takže máme tu fotopascu ScoutGuard SG880. Otvára sa kľúčom na boku. Batérie sú šuflíky. Nastavuje sa v polohe test. Na nastavenie používame diaľkový ovládač. Hviezdičkou nastavujeme, teda zapíname laser, ktorý nám pomáha pri nastavení snímania. Tlačidlo menu sa dostaneme do menu fotopasce. Prvý je kamera mód, čiže video alebo fotografie. Potvrdíme fotografie. Druhé menu je formát, karty, veľkosť videa, nastavenie času, šípkami doľava a doprava presúvame medzi jednotlivými časmi, šípkou hore alebo dole nastavujeme. Počet fotografií na jedno spustenie. 1, 2 alebo 3. Dĺžka videa. Nastavuje sa v sekundách. Zvuk zapnutý alebo vypnutý. Peer interval. Ako často nám bude fotopasca snímať pri zaznamenaní pohybu. Nastavíme si na minútu. Čiže urobí fotku, potom má minútu pauzu a po minúte urobí ďalšiu, ak zaznamená pohyb. Citlivosť pohybového snímača. Nízka, normálna, vysoká. Stačí normálna. Timer switch. Nastavenie fotopásce, v ktorom čase cez deň bude aktívna. Nastavíme štart. O 6. večer. Ukončí snímanie o 7 ráno. Potvrdíme OK. Nastavenie MMS, zasielanie obrázkov na mobil. URL. Detaily treba získať od vášho operátora, ktorého SIM kartu budete používať. GPRS, nastavenie
takisto od operátora, ale posielať mailom a účtujú sa vám dáta, nie MMS obrázky. Tu je nastavenie, ako vám bude posielať obrázky z fotopásce. Instant je okamžite, ako ho urobí, vypnuté, manuálne a denný výpis vám pošle, že koľko obrázkov urobilo. Poslať na, zadáte telefónne číslo. Heslo na fotopascu. Zadáte staré a potom dvakrát nové. Defaultné nastavenie. Prezeranie fotografií. Po nastavení stačí prepnúť do polohy on. Fotopasca zo pár kvadrát klikne a potom už je spustená.